Krásny deň, priatelia. Dovolte mi, aby som vám dneska predstavila mm, jednu zaujímavú záležitosť, ktorej som odolávala snad 2 roky, pretože viem o nej už dlhšie, ale nejak, neviem, pretože sú to kontrakty na 3, 5 a za chvíľku budú mať nový kontrakt na 10 rokov, tak ma to nejak, mm, neviem, nejak sa ma to nechytilo a zároveň som nemala nejak mm, práve nejaké nastavenie, že by som to chcela šíriť ďalej. Hej? Len ono sa to všetko mení a ja som začala pracovať na darčekovej platforme, ktorá ma proste fascinuje, je to niečo úžasné, pretože darovať niečo je fakt úplne iná energia a ono sa vám to vráti niekoľkonásobne. To je faktum. A ja som v podstate dostávala túto ponuku z viacerých strán a ako som povedala, som ju posledné obdobie odmietala, až to poviem, že z toho asi vesmír proste to vždycky nejako zariadí, tak ono to ku mne prišlo ako dar. Čiže proste intuícia. A začala som s tým pracovať. A tak som si to začala viac hlbšie študovať a vlastne preto točím toto video, aby som vám to takými jednoduchými myšlienkami predstavila a pokiaľ vás to osloví, tak aby ste sa mohli tohto projektu zúčastniť. Tá celá, ja nemôžem povedať, že to je firma tiež, pretože oni fungujú anonymne. Keby ste sa niekto chcel pýtať, kde majú kancelárie, kto je riaditeľ, tak nemá. A je to všetko anonymné z nejakých dôvodov, to určite chápete. Volá sa Cryptex a je to unikátne a je takéto niečo takéhoto druhu celosvetovo jedinečný. A vlastne oni pracujú na DeFi hybrid kontraktoch, čiže vy ako náhle si otvárate účet, tak otvárate si kontrakt, nie je to žiadny risk. Jediný risk, ktorý je, tak vás stojí poplatok. A je to vlastne win-win-win, pretože ja za chvíľku vysvetlím, jak to vzniklo a prečo si myslím, že to môže byť udržateľné dlho, pretože napriek tomu, že je v tom zahrnutý banka aj poisťovňa, a geniálne to vymysleli a vlastne oni, kým to spustili, tak si stanovili také 3 základné pravidlá, aby ten projekt nebol ohrozený. To znamená, že všetci zúčastnení, to znamená zakladatelia, niekto za tým samozrejme stojí, banky, poisťovne a užívateľia, zostávajú naprosto anonymní, pretože si boli istí, že tento projekt naozaj bude mať odporcov. Čo nám je jasné, ktorí ste už dlhšie online, jak takéto veci fungujú. Ide teda o úplne súkromnú komunitu bez sídla spoločnosti, bez generálneho riaditeľa. Držitelia peňaženiek nemôžu v priebehu toho obdobia, ktorý si vyberať finančné prostriedky, ktoré vám poskytne banka, a ani nemôžete vyberať počas toho obdobia zisky a až po uplynutí termínu ten bankový zostatok je okamžite vyčerpaný a to znamená, že banka si zoberie tú čiastku, ktorú vám de facto požičala a ten príjem, ktorý vám zostal, tak si vyberie ten držiteľ peňaženky. A všetky mesačné poistky a ročné bankové úroky, tie sú hradené výhradne zo stakingových ziskov a nie sú závislé na držiteľovi peňaženky. Takže takto sa dohovorili a Cryptex vstal, alebo sa narodil, bol na svete. Ako to asi funguje? To znamená, sú tam zahrnutí poisťovňa, banka a majiteľ peňaženky. Hej?
poisťovňa poisťuje peňaženku proti celkovému a kreditnému nejakému, keby niečo proste zlyhaniu. A tieto poistky boli špeciálne vyvinuté a oni boli prispôsobené tými partnerskými poisťovňami pre tieto projekty. Z tých stakingových ziskov dostáva peňaženka nepretržité zaistené mesačné bonusy, v závislosti teda, aká je tá zmluva, na tú určitú dobu, aj na tú, ktorá je dohodnutá. Banka na základe tejto ochrany poistením poskytuje teda na základe toho tie partnerské banky poskytujú kapitál, pretože vy nemusíte do toho dávať svoj vlastný kapitál. A zo stakingových, táto získava zaistený ročný úrok po nejakú dohodnutú dobu zmluvy. A okrem toho sa v priebehu tých rokov vytvorilo poistenie a rezervy, ktoré má tiež banka k dispozícii. Oni už fungujú nejakých 7 rokov a majiteľ peňaženky, tá príslušná zmluva bude fakturovaná podľa dohodnutého termínu, kapitál sa vracia banke a tie zostávajúce zisky sú pripísané do peňaženky držiteľa. Zostatok v peňaženke potom vlastne vám okamžite vyplatí Cryptex dostupnou metodou a oni používajú na to Bitcoin. Takže pracuje sa s Bitcoinom, vkladá sa Bitcoin alebo Bitcoin Cash a aj vyberá sa v Bitcoinoch. Hej. Ako toto neberte, nerobím vám tu ako klasickú prezentáciu, pretože prezentácie, pokiaľ chcete, ja dám odkaz pod video. Sa konajú, myslím, každý útorok 8:30, takže sa môžete pripojiť a môžete si to vypočuť. Takže toto není ako tá klasická proste prezentácia, nebudem to ani hovoriť o tých bonusoch, ktoré sú samozrejme, toto nie je o tom, že to musíte šíriť ďalej, ale je to o tom, že môžete si zaistiť, počkajte, ja sa pozriem tu na ten kontrakt, tak to si to otvorím, vlastne celkom krásny dôchodok v sebe a zaistiť deťom, hej, lebo je to v podstate na 3, na 5 a bude sa otvárať na 10 rokov. A potom je tu ešte VIP kontrakt, o tom troška poviem niečo. Takže ešte si povieme, čo je DeFi staking, aby ste teda boli v obraze, že tie peniaze, ktoré banka poskytuje, ktoré sú samozrejme poistené, tak idú do DeFi stakingu a každý, kto prevádzkuje staking, tak podporuje blockchainovú sieť v súlade s mechanizmom konsenzu. V blockchainových systémoch mechanizmus konsenzu definuje spôsob, akým sú tie bloky generované a vkladané do blockchainu. A toto sa volá proof of stake. Svoje coiny vy vkladáte ako v protokole, tzv. Validátor, a ako odmenu za toto zabezpečenie siete získavate staking odmeny, teda výnosy zo stakingu. A to je dobrý spôsob, ako generovať pasívny príjem, zvlášť pre investorov, ktorí majú, akože myslia teda dlhodobo. DeFi staking je, ako by sme to mohli nazvať, moderná vkladná knižka, ale oveľa je lukratívnejšia, pretože denné odmeny sú vo výške 0,1 až 0,3%. A toto určite by vám banka, myslím si, že nedala. A v podstate ten DeFi hybrid kontrakt je zmluvné také zjednanie medzi peňaženkou, to je každý z nás, ktorý máme otvorený účet, poisťovňou a bankou. Obsahuje všetky detaily ako číslo zmluvy, termín, zisky, poplatky, ako sú prémie a úroky. Zmluva obsahuje poskytnutie kapitálu v USD bankou do peňaženky na dobu 3, 5, 7 a 10 rokov a na jeden účet, ktorý máte, vy môžete čerpať až 20 zmluv. Čiže môžete mať 20 kontraktov až, nie len jeden. A každá zmluva má poplatok $100, ten je nevratný a používa sa pre distribúciu a systémové potreby. Takže jediné, čo vás to stojí, pokiaľ by ste sa chceli pripojiť k tomuto projektu, tak je $100,
ktoré platíte v bitcoinoch. Ja vám v ďalších videách ešte urobím videjka, ako robíte depozit a ako si kúpite kontrakt. A registráciu si tiež spomenieme, hej, takže koho by to zaujalo. Takže teraz len, počkajte, tu sú kontrakty, ale moment, musím pozrieť, aby som vám ukázala z tohto. Áno, oni majú aj výborný referál. Toto sú kontrakty, toto by to mohlo byť. OK, takže nie, to je ako požiadať. Nevadí, proste majú 3-ročný, 5-ročný, 7-ročný. Čo sa týka 3-ročného kontraktu, tak banka vám poskytne nejakých $30 240, čiže ako náhle vy si otvoríte kontrakt a zaplatíte tento poplatok, tak na vašom účte sa zobrazí tá čiastka. Hej? A začína vlastne pracovať, začína vám vytvárať zisk každý deň a čo je úžasné, tak sa tu využíva 8 div sveta. Viete, čo to je? Úrok z úroku. To znamená, každý deň úrok, ktorý sa vám pripíše, tak sa k tej čiastke pripisuje a vždycky deň čo deň sa to vlastne ten zisk počíta z tej vyššej čiastky. Hej, teda, že úrok z úroku. A preto je možné na konci obdobia, ja vám to presne tu nepoviem, to je na tých fakt prezentáciách, ale na konci obdobia je tam nejak cez $60,000 na konci toho 3. roku. Banka si zoberie svojich 30 240 a vám zostáva nejakých 35 cca tisíc. Takže si predstavte, že za $100 si otvoríte kontrakt na 3 roky a dostanete túto čiastku po 3 rokoch. Môžete mať tých kontraktov, ako som povedala, 20, čiže niektorí ľudia robia to, že si každý mesiac alebo každé 2 mesiace otvoria nový kontrakt a vlastne budú dostávať, jak ten kontrakt vyprší, tak budú dostávať de facto ten kontrakt sa uzatvorí a vtedy vám teda Cryptex vypláca tú čiastku. Takže môžete mať každé 2 mesiace alebo každý mesiac, keď máte kontrakt za 100 na 3 roky, tak môžete mať 36, 35 cirka, hej. Ono sa to mení, neviem povedať úplne presnú čiastku, ale približne. A pri kontrakte na 5 rokov je to až cez 400,000, pretože keď som povedala úrok z úroku, tak samozrejme, keď je úrok z úroku, tak čím dlhšie vám to pracuje, tak tým je vyšší ten zisk, preto je to až 400,000, pretože tam už v tých rokoch, ten 4., 5. rok, tak fakt to už ide ako, to sa už nabaluje jak snehová gula. Takže ľudia si otvárajú pre svoje rodiny, pre deti, otvárajú si kontrakty na 3, otvárajú si pre deti na 5 rokov. Je to úžasné, keď to fakt utečie ako voda, veď veľa ľudí si otvára nejaké poistenia, nejaké životné poistky, ja neviem, nejaké fondy, ja neviem, čo môže byť 10 rokov, 15, niektoré máte na 20, na 30 rokov a ľudia každý mesiac platia poplatok nejaký, že to tam ako šetria. Tunak v podstate vás to stojí len 100 jednorázovo, nič neplatíte a za 3 roky máte, som povedala, okolo 30,000, za 5 rokov okolo 400,000 v živote vám nikto nedá a jednoducho si môžete zabezpečiť tak nejaký slušný príjem a aj pre deti. A tých 10 rokov, alebo teda respektíve 5 rokov, a 3 roky to ujde veľmi rýchlo, pretože nedávno bola pandémia a už je to 4. rok. Hej, a sa mi zdá, že to bolo nedávno. Takže ono to naozaj uteká celkom rýchlo. To znamená otvoriť si to a nechať to tak, alebo nech to pracuje a potom dostávate, keď to ukončí sa kontrakt, dostanete mail, kde potvrdíte, že áno, chcete vyberať tie peniaze vy, čiže musíte ten mail mať živý, čo zadáte pri registrácii a jednoducho vám to vyplatia, ako už bolo veľa ľudí vyplatených. Hej, ono to ide niekde z Rakúska, tam z tej strany, sa to dostalo do Čiech a vlastne, ja neviem, na Slovensku asi tiež už pár ľudí to má a
ako škoda to nedať ďalej, pretože a nevyužiť takúto príležitosť a proste posunúť to. Ako nemusíte, vy to nemusíte posúvať ďalej, vy si to proste otvoríte kontrakt a čakáte, a keď to skončí, tak budete mať peniažky a užijete si ich. Alebo môžete to zdieľať s niekým a tam sú veľmi lukratívne odmeny. Oni z každého, keby niekto namietal, že vlastne je to nejaká pyramída alebo niečo také, pretože ja viem, ako sú ľudia nastavení, a ďalšia vec je, že vy nenájdete nikde adresu, kanceláriu, lebo to je prvé, čo sa ľudia hľadajú, kto je riaditeľ a tak ďalej. Toto si veľa ľudí myslí, že toto je záruka nejakej um, proste transparentnosti, ale to tak nie je. Toto je proste anonymné kvôli nejakým dôvodom a nikde nenájdete, kto je za tým, kde sídlia, nič také. Takže ak niekto má pochybnosť, tak ako sám sebe si ako keby zatvorí tú cestu k niečomu, čo môže získať, a vlastne strach, že stratí, hej, lebo ľudia majú strach, že prídu o 100 dolárov, hej, v tomto prípade, ale pozerajú sa na to z tej negatívneho uhla pohľadu. Keby sa pozerajú z toho pozitívneho uhla pohľadu, čo môžem získať ale nejakých 35 000, tak proste 100 dolárov, a čo je to, ale 100 dolárov, to nie je celých 100 eur. Dneska to je pomaly za jeden nákup, keď idete robiť väčší nákup. Takže ako je to na zváženie samozrejme, ale každopádne mám za to, že tú ponuku chcem posunúť, pretože po naozaj hlbšom preštudovaní som sa rozhodla, že to posuniem takýmto spôsobom ďalej, lebo raz otvoríte to deťom, máte nejakých študentov, alebo treba idete na dôchodok, alebo ja neviem, hej, tak odkázaný byť len na dôchodok zo štátu, to není boh vie čo, aby ste sa úplne obmedzovali, tak môže vám to zaujímavý nejaký benefit a môžete si to užívať. A takisto deti určite budú vďačné, keď im vlastne za 5 rokov dostanú pár 100 000, ktoré je taký na rozbeh. Myslím si, že to je super, že to stojí za to. Každopádne 100 dolárov alebo 100 eur v banke vám nič neprinesie, kdežto 100 dolárov, alebo poviem to eur, lebo aj s poplatkami, čo som robila ako nákup bitcoinu, čo som pomáhala, tak to vychádza na 115 eur, keď kúpujem bitcoin s tými poplatkami a tak ďalej, tak je to okolo 115 eur, hej, ale toto vám môže fakt zmeniť situáciu hodne a v banke sa nič neudeje. Tu sa udeje, ale zase pokiaľ máte pochybnosti a veríte, že v tej banke je to bezpečnejšie, je to ako na každom človeku. Ja len hovorím, že cez toto video zdieľam tú informáciu, veľa ľudí o tom nevie a je možné, že to proste využijete a raz budete vďační za to, že ste vtedy teda išli do takejto nejakej ponuky, hej. Takže to je, čo sa týka takého krátkeho predstavenia Cryptexu, čo robia, ako hovorím, pod videom bude odkaz na webinár a aj tam bude odkaz, kedy ten webinár býva, čiže sa môžete napojiť a vypočuť si tie informácie, hej. A takisto bude pod videom link na registráciu, to znamená, pokiaľ vás to oslovilo, tak sa môžete zaregistrovať a urobím ešte dneska tie videá, aby ste vedeli, čo ďalej. Čiže ak sa zaregistrujem, tak čo mám ďalej urobiť, hej. No a oni ešte spoločnosť aj takúto krásnu záslužnú akože činnosť robí, že podporuje dažďové pralesy. To znamená, ono z tých ziskov dá čas na výsadbu, pretože viete, že tá situácia je veľmi, veľmi zlá a viac ako 200 000 akrov dažďových pralesov sú denne vypalované a je to viac ako 150 akrov, sa stráca každú minútu, každý deň a 78 miliónov akrov je proste preč každý rok. Čiže
oni podporujú to, že sa vysádzajú nové stromy. A, a je to také, by som povedala, záslužné. Niečo dáš a samozrejme sa to potom vráti. A um, to myslím, že to asi je všetko, čo som vám chcela úplne v krátkosti povedať. Vy, keď budete si otvárať účet, tak vlastne cez túto stránku sa to dá, že Open Account, ale ja vám dám vlastne registračný link, ale môžeme si to ukázať. Registrácia funguje asi takýmto spôsobom, že tu budete mať nejaké to číslo, lebo cez ten link sa tam nejaké číslo objaví, toho uplinea. Tu je váš e-mail a dáte iba heslo a že súhlasíte a registrujete sa. Takže je to tiež anonymné, to znamená, nikto nevie, že vy a dostávate to v bitcoinoch. Aj keď nerobíte ešte s kryptom, tak sa nebojte tejto nejakej výzvy. Kto by potreboval pomôcť s tým, tak kľudne ma kontaktujte dám vám tam kontakt na mňa na Telegrame pod video, takže ma môžete kľudne kontaktovať, pomôžem vám s tým. Ale naozaj táto doba je pre otvorené mysle. Keď máte otvorenú mysel, ja som sa rozprávala s jedným známym, ktorý má investičnú správcovskú spoločnosť v Švajčiarsku a on mi povedal, proste my ani netušíme, čo sa všetko dá robiť, ale musíte mať k tomu prístup. To znamená, banky zarábajú také peniaze na vkladoch, čo tam ľudia majú, alebo aké investície rôzne, kde dávajú, hej. A toto je len múdro vymyslený nejaký projekt, nejaká myšlienka, niekto dal hlavy dohromady a urobili niečo fantastické a profitujú všetci. Čiže i banka, samozrejme to nerobí pre pekné modré oči, i poisťovňa a i ten majiteľ peňaženky, čo si otvorí teda účet. Takže každý je tu vysmiatý, je to win-win-win situácia. Jediné, čo vás môže proste zastaviť, je vaša hlava, pochybnosť, strach. A to už s tým, my už s tým nič nevieme urobiť. Ja môžem len zdieľať informáciu a s ostatným sa musíte popasovať sami. Je to pre vás obrovská proste príležitosť a už ako s tým naložíte je na vás. Takže ja vám prajem krásny deň a teším sa na to, že naozaj za 3-5 rokov sa niečo v tých vašich rodinách pekné udeje a budú vám ľudia vďační, keď im to treba posuniete ďalej. Takže majte krásny deň.